Ilavská kotlina je 30 km dlhá a 5 až 7 km široká. Jej vznik podmienil tektonický pokles zemskej kôry a výmoľová činnosť váhu. V mladších treťohorách bola zatopená morom a jazerami. Čiže ľavú stranu váhu tvorí Strážovská hornatina s podložím vápenca a dolomitu s výškovým rozpätím od 250 do 1200 metrov. Pôdy na tomto podloží sú značné plitké, chudobné na živiny s častým výstupom materskej horniny na povrch. V drevinovej skladbe dominuje buk, borovica, v menšej miere smrek, smrekovec, jedľa a dub. Drevina buk sa nachádza na svojom prirodzenom stanovišti v rastovom optime. Veľmi dobre sa zmladzuje a svojou expozíciou potláča ostatné dreviny. Na rozdiel od iných pohorí centrálno-karpatského oblúka nemá ústredný chrbát. Je rozbrázdená všetkými smermi hustou sieťou kotlín a hlbokých údolí. O nevšednej geomorfologickej členitosti svedčí aj rozpätie nadmorských výšok na pomerne malom území. Prevažnú časť územia tvorí vrchovinná a hornatinná neosídlená lesnatá krajina, nižšie časti sú odlesnené a premenené na lúky a pasienky. Keďže prevažná časť strážovských vrchov je budovaná vápencami, viažú sa k ním aj krasové javy. Stretávame sa tu s podzemnými, ale i povrchnými formami krasu. Väčšina z nich je ťažko dostupná a v niekoľko málo z nich sa zachovala i ojedinelá sintrová výplň v podobe kvapľových útvarov. Z historického hľadiska toto územie osídlil už pračlovek, neandertálec, ktorý poznal účinky minerálnych vôd. Vývojový nástupca neandertálca bol praveký človek zo sklonku staršej doby kamennej asi pred 60 000 rokmi. Bol to v čase, keď sa v studených fázach zaladnenia usadzovali spraše, na ktorých blízkosti riek s obľubou sídlili tzv. Lovci mamutov. V nasledujúcej epoche praveku v neolite, čiže v mladšej dobe kamennej, kočujúceho divocha vystriedal neolitický roľník a chovateľ dobytka. Samo roľníctvo nestačilo kryť spotrebu a neolitický človek si doplňa potravu jednak pastierstvom, no i loveckým spôsobom, čo naznačuje nápadnejšia okupácia jaskýň na tomto území. Potom nasledovala doba bronzová, kde sa prejavil plný dosah objavu zliatiny medi a cínu. Najväčší význam v pravekom osídlení má toto územie v mladšej dobe bronzovej, to je 1500 až 800 rokov pred našim letopočtom, a nasledujúcej staršej dobe železnej, to je 800 až 400 rokov pred našim letopočtom, keď na tomto území prevláda tzv. Lužické osídlenie.
keltský ľud, ktorého pravlast je nemecko-poľské územie, popri pestovaní obilnín vynikal v chove domácich zvierat. V mladšej dobe železnej, to jest 400 rokov pred našim letopočtom, zvyšky domáceho lužického obyvateľstva ovplyvňuje civilizačný prúd Keltov, ktorí priniesli vlastné kultúrne výdobytky a sprostredkovali styk s južnou antickou civilizáciou. Popri Keltoch tu bola krátkodobá okupácia Dákov z Rumunska. V tomto období 200 rokov pred našim letopočtom a 400 rokov nášho letopočtu jestvuje na tomto území ľud tzv. Púchovskej kultúry, ktorá je výsledkom pomiešania keltskej civilizácie s domácimi lužickými koreňmi. Priamy vplyv Rimanov v strednom považí dosvedčuje existencia rímskeho tábora Laugarícia, kde na území dnešného Trenčína v roku 179 príslušníci 2. rímskej légie vytesali nápis na pamiatku víťazstva nad kvádmi. V susedstve kvádov zistené hmotné pamiatky púchovskej kultúry prisudzujú sa jednak germánskym Sidonom, Naristom, Burom, ale aj predchodcom neskoršieho slovanského obyvateľstva. Skromné sú poznatky o našich predkoch v nasledujúcej dobe slovanskej. Prítomnosť Slovanov dosvedčujú mohylové pohrebiská so žiarovým i kostrovým pochovávaním. Pomerne hojnejšie sú poznatky o veľkomoravských sídliskách z 9. storočia. V tomto období budovali sa na starých pravekých hradiskách aj slovanské opevnenia. Slovanské hradiská sa stali základom pri administratívnom rozčlenení uhorského feudálneho štátu. Hrad bol hospodárskym, vojenským a politickým centrom územia, ktoré ovládal. Feudálni páni, majitelia veľkých latifundií, našli v hrade ochranu nielen proti prípadnému útoku zvonka, ale aj pred vlastnými poddanými. Prvé veľké hnutie proti feudálnemu poriadku bolo husické hnutie. Nesmierny strach mali aj z hajdúckých vojsk. Celé obdobie feudalizmu bolo vyplnené odporom ľudu proti vykorisťovaniu a útlaku zo strany zemepánov. V poslednej štvrtine 19. storočia začal u nás rýchlejší rozvoj kapitalizmu, budovali sa továrne, stavali sa železnice. Kapitalizmus však ani v tomto štádiu, ktoré možno nazvať konjunkturálne, nevedel zabezpečiť pre mnohých prácu a preto veľký počet obyvateľstva odchádzal za prácou do cudziny. Nebudem spomínať prvú a druhú svetovú vojnu i povojnové usporiadanie. A máme tu opäť trhové hospodárstvo a kapitalizmus. Len čas ukáže, či takéto smerovanie je pre životné prostredie nášho okolia užitočné a správne.
Rastlinstvo sa vyznačuje bohatou vápencovou flórou so zastúpením teplomilných panonských druhov horských a vysokohorských karpatských druhov. Územie je bohaté na skalné útvary. Pestré mikroklimatické podmienky územia umožnili osídlenie teplomilným druhom na výhrevných južne orientovaných skalách. Zástupcovia horskej flóry našli útočisko na chladnejších tiesnených skalných stenách a užlabinách na severných svahoch. Toto územie svojou rozmanitosťou priťahovalo botaníkov už od začiatku 19. storočia, ako boli Holuby, Rochel, Runkovič. Najviac horských a vysokohorských druhov je koncentrovaných na vrchole Strážova. Chvostík jedlovitý, iskerník alpínsky i veľkohorský, ostrica pevná, pšivec praslenatý. Tu sa už presúvame na pravú stranu váhu, kde v západnej časti karpatského oblúka na československom pomedzí výrazne vystupujú Biele Karpaty. Predstavujú charakteristický súbor prírodných hodnôt, ktoré človek oddávna využíval. Vďaka citlivému spolužitiu človeka s prírodou v minulosti sa v území zachovala pestrá mozaika lesných spoločenstiev, druhovo bohatých lúk, pasienkov, políčok a remízok, čo zvyšuje jeho druhovú diverzitu. Geologickú stavbu charakterizujú flišové sedimenty magurskej jednotky. Na juhovýchode predhoria Bielých Karpát vystupuje bradlové pásmo. Fliš charakterizuje striedanie pieskovcov, ílovitých bridlíc, slieňov a ílovcov. Podmienuje charakteristický reliéf s mierne zaoblenými chrbtami a hlboko zarezanými tokmi. Prevažne karbonátové horniny bradlového pásma vystupujú v podobe šošoviek a kríh. Významným fenoménom sú lúčne spoločenstvá s bohatým výskytom druhov sčelade vstavačovitých, ktorými sú aj vstavačovec fuchsov a hmyzovník holubyho. Na viacerých súkromných políčkách rastú ohrozené druhy ako kúkoľ polný, iskerník roľný, zo živočíchov modlívka zelená alebo jasoň červenooký, bocian čierny, sokol rároch a mnohé iné.
Hrad Lednica stojí nad obcov Lednica a už v 13. storočí bol kráľovským pohraničným hradom na ochranu cesty vedúcej na Moravu. Skladal sa z 3 odstupňovaných častí a v minulosti bol takmer nedostupný. Z malého nižšieho položeného predhradia viedol úzky kamenný tunel do stredového hradu, kde sa nachádzal palác z 15. storočia a stará väža, okolo ktorej viedli do skaly vytesané schody na najvyššiu položenú prírodnú pozorovateľnu. V rokoch 1432 až 34 bol ovládaný husitmi, neskôr sa v ňom usadili lúpežní rytieri Podmanický a Telekes. V 17. storočí sa stal majetkom Rákociho a po potlačení povstania ho cisárske vojsko v roku 1710 vypálilo. Strážov 1214 metrov najvyšší vrch Strážovskej hornatiny. Tvorí ho masív pozostávajúci z 5 vrcholov. Predstavuje príkrovovú trosku z vápencov Strážovského príkrovu. Vlastný vrchol skalnatý. Je v ňom ťažko prístupná, vodou pretekaná jaskyňa. Z Liechov obec ležiaca v srdci Strážovskej hornatiny. Kostol pôvodne gotický, úplne prestavený v 17. storočí. Vnútorné zariadenie z 18. storočia. Plastika Madony gotická, zbarokizovaná v 18. storočí. Obec známa zachovalými krojmi a výšivkami na bielom podklade, u ktorých prevláda žltá farba popri červenej a modrej. Čičmany, horská dedina 655 metrov nad morom. Je strediskom širšej národopisnej oblasti s ľudovou architektúrou, starobilým krojom s klasickými vyšívkami, robenými technikou na počítanej niti. Pôvodné farby, aj teraz najviac používané, sú žltá, oranžová a červená na bielom podklade. Sukňa je jemne vrabkovaná, v dedine nazývaná rubáč. Vpredu bohato vyšívaná zástera, zvaná záponka. Zaujímavé sú drevené pre Čičmany charakteristické domy, zvonku pomalované bielými ornamentami na čiernom dreve. Dnes už ako zanikajú drevené domy a sú nahradzované murovanými, zanikajú aj kroje. Už len staré ženy zachovávajú tradíciu, pretože muži už kroje nenosia.
Vápeč, 956 metrov vysoký skalnatý vrch, týčiaci sa nad obcov Horná Poruba. Svojimi vápencovými príkrymi stenami a so zmiešanou vegetáciou má podobné druhy rastlín ako iné vrchy v Strážovskej hornatine, ale jeho výška dovoľuje preniknúť druhom panónskym na južných svahoch vysoko až po vrchoľ. V jeho okolí, v tienistých a vlhších údoličkách, rastie vo veľkom množstve chránený rastlinný druh zlatohlav európsky, ktorý tu vytvára celé koberce. Miestni rybári tu vytvorili umelú nádrž, kde nasadili pstruha riečného. Na jeho hladine pláva vodná rastlina lekno biele, ktoré má liečivé účinky. Cieľom nášho filmu je zoznámiť divákov s rozmanitosťou, krásami a hodnotami našej prírody a súčasne chce prispieť k pochopeniu nevyhnutnosti a významu záchrany toho, čo tu ešte zostalo. Nejde len o zachovanie chránených území, ale aj o racionálne využívanie prírodných zdrojov a zachovanie optimálneho stavu krajiny, aby sme nemuseli nikdy hovoriť o krásach nášho okolia v minulom čase. Tvár prírody, ako sme si to už na histórii povedali, modelovali dlhé roky dva činitele, prírodné sily a človek. Ako jeden z mnohých príkladov spomeňme rozvoj motorizmu. Na jednej strane podporil mobilitu obyvateľstva a na druhej strane prispel k nečisteniu prostredia, ktoré presiahlo dovolenú hranicu škodlivosti. Sústavná starostlivosť našej spoločnosti o krajinu určuje tiež zásady vzťahov človeka k prírodnému prostrediu. Zrastajúca aktuálnosť tejto problematiky umožňuje predpokladať, že riešenie vzťahov človeka k prírode vyústi do racionálneho využívania krajiny a zachovanie zdravého, atraktívneho prírodného prostredia aj pre príslušníkov budúcich generácií.